чи не би добре? Vážení priatelia, trocha sa mi to prehrieva, prúser, pred nami sú staré hory. Myslel som, ukázalo mi to už vodu na červenú, ale myslel som, že to ukazuje blbosti, ale evidentne to blbosti neukazuje. Do prčíc. Dobro došli. Ono to išlo, ale pomaly to strácalo výkon, až to normálne postálo. Ty vole. Hadica je šílenie natlakovaná. Z motora vyhnalo vodu sem do prepadu, ale to sa varí. Tak ako nechápem, že kde to môže byť. Zlá hlava je otestovaná a zabrúsená, aj ventily. Ja, Jurko, jak si to spravil? Prúser je to, že je to automat a nedá sa s tým ani zbehnúť. A takisto sa tu nedá ani otočiť. Také ten motor naštartuje. Tak to bude v prdeli. Pred nami je Špania dolina, ale tam sa asi nedostaneme do Kelly. Tam dolu je nejaká lúka, tam by som sa mohol pozrieť. Tady to je trochu strmina, ale to nevadí. Použijem repelent proti kliešťom. Až by tu boli. Ešte, aby som chytil kliešťa nejakého nakazeného, to už by mi úplne chýbalo k šťastiu najvác. Dobre, skúsim sa tam ísť pozrieť. A dám to zatiaľ vychladne a keď to vychladne, hore sa otočím. Dúfam. Je to tu fakt strmé, takže opatrne. Tak tam ešte aj hore bude treba ísť. Dám, to je nič. Paráda, pozrite na to. Thank you.
Toto vyzerá ako nejaký suchý polder, alebo čo? Ale sa mi len tak zdá. Lebo tu sú také rastliny, čo majú rady vodu. No, a teraz môžeme skúsiť cestu hore k autu. Vidíte, aké krása kvety. A dúfam, že sa to tak ochladilo, že to naštartuje a že to pôjde. Ideálny terén pre sandálky. Ale sucho je tu parádne. Takže keď budem putovať od stromu
stromu, ak by som to mal dať pohľad. Parádne stromy. Хросточки. Aj by som niekde nalal vodu, ale nemám kde. Tá vyrovnávaca je plná. Toto už trocha povolilo, že by som to otvoril. Keby som tu mal nejakú handru, mohol by som to otvoriť, aby ma to neobarilo. Dokedy? Skúsim to povoliť, že čo to spraví, a po prípade tam naladí vodu. Otvorené. Vodu mám. Ak sa to nezadrelo, nalejem tam vodu. Pozrite, olej mám, vodu mám. Do prčíc. Všeličo. Dobrý deň. Dobrý, zdravím vás. Dobrý. Zaujím, ako je to ďaleko do dediny? Kilometer. Kilometer, paráda. Čo vám, vybrela voda? No, vyzerá to tak, že áno. Mrzete. No, tak voľaku mám, keď sa to nezadrlo, tak je to v pohode. Majte sa, dobrý. Je to chladenie urobené tak na prd, že do tejto vyrovnávacej nádržky voda z vrchu náteče, a ak sa nedostane von pod tlakom, že ju zase nevycucne motor, tak sa von nedostane. Je to úplne na prd. A stane sa to, že v motori zmizne voda, v nádržke vyrovnávacej je, ale radšej sa to nedostane naspäť. Tak uvidíme, že čo bude ďalej. A teraz otázka. Mám sa skúsiť otočiť tu? Alebo mám ísť do kopca, do dediny a zase ho žhaviť? Netuším. Ale tuto sa asi neotočím. A keď pôjde auto, ty vole,
No neviem. Tak pozrite, koľko som to nalal vody. 4 litre, 3,5. No. Chvíľka pravdy. Jihaj! Good car, good car! Veľmi dobré auto, veľmi dobré auto! Jihaj! Musím sa tu otočiť, nejdem do dediny. Výstražné smerovky. So sorry. So sorry. No, tak čo sa týka chladenia, ukazuje to toľko to, takže to je optimálne. A čo bude ďalej, to uvidíme. Domov to mám nejakých 150 km, plus mínus.
No, prešiel som nejakých 60 km, 70, 80. A zasvietila mi kontrolka, že checking motora a voda vybehla do prčíc, až po červenú. Fú. No dobre. A zase to isté, voda sa varí, tlak šílený v hadici. Teraz to musím nechať zase ochladnúť, zase dolejať vodu. Ty vole. Už som si myslel, že som pochopil, jak to funguje, že stačí dolejať vodu a všetko bude v pohode, ale je tam nejaká závada. No a pre takéto mimoriadne situácie mám so sebou aj vodu, aj niečo na jedenie, takže hladný nebudem a mám tu aj kávu. Jo. Inak sa nachádzame na benzínovej pumpe OMV medzi Hronským Benedikom a Zlatými Moravcami. A tu nad nami je kopec, ktorý sa volá Inovec. Neviem, či je to Inovec alebo Veľký Inovec, ale bol som na ňom. A na tomto parkovisku si môžete nechať auto. Ja som parkoval tam pod tými stromami, ale tu si môžete nechať auto, tu je nadjazd a tam je taká bránka, takže tady to môžete ísť hore. Na kopec pekná prechádzka a je tam aj chata. Z vrchu nie je veľký výhľad, poniaľ, že to zarastené, ale z tej chaty je parádny výhľad. Pozrite si video. No a teraz čakám, kým to ochladne. Keď to ochladne, skúsim zopakovať to, čo som spravil predtým, nalajem tam vodu. Budem sa modliť, aby to naštartovalo, keď to naštartuje, pôjdem ďalej. Ale predtým sa mi to zohrievalo, takže predvídavo, teraz sa to len zohrialo úplne narýchlo, už bez nejakého varovania. Som myslel, že keď pôjdem rýchle, tak 110-120, že to bude stíhať dobre chladiť, ale nemala to na to vplyv. Toto bolo žeravé, tento vrch, a chladič, ten je chladný, ako iba trochu teplý, tak neviem, že či nie je náhodou zapchatý. Tak, aby to bolo ešte zamotanejšie, teraz som zistil, že mi odpadla. Tu má byť hadička, cez ktorú by malo poťahnuť z tejto vyrovnávacej nádržky vodu. A som zistil, že padla dole. Takže to nemohlo ani vycucnúť. Takže musím toto vybrať, vyliať a vyloviť z toho tú paličku. Dolať vodu. A ísť ďalej. Páli. Keďže sa mi nechce vylievať, skúsim ho vyloviť. No, asi nie. No a teraz so zdesením zisťujem, že som si golosadu nechal doma. Paráda. Tak sa budem snažiť niečo nájsť. Také, s čím by sa to dalo povoliť. Potrebujem desinku. Toto je len destilovaná voda, takže hrdzavá destilovaná voda.
hadička je tu. Mhm. Asi uvarená kudierka malá. To je len voda, čo som ponalieval do remeňov a do alternátorov. Motor naskočil, ideme rýchle domov. No vážení priatelia, som doma, auto vydržalo a vôbec netuším, čo tomu je. Hej!